keď bol problém s tú šamorínskou mafiou. Kto ju vystrieľal celú sám? No ja. A prečo? Lebo... Pardon. Zabehla mi slina až do... Tak si daj, Peťko. Po 50. My sa tu tak nadr***em. Pipinka, ja ti poviem jeden pravda. Ja keď som bola v 3. mesáci, tak som len bifkala, bifkala, bifkala. Pozri, pozri sem. Ja som 3 mesáce len bifkala, bifkala, bifkala. Vieš, na začiatku. No grcala som jak mačovo štenia moja, vieš? To máš tak, raz si trošku šuchneš a už si v tom, vieš, moja zlatá. No, a ja som nemala taký život so sesovým mužom, otcom. To máš tak, raz si šuchneš a už si v tom. No, ja se sosovým otcom som teto dal do... Čo je to? Toto leto. To máš tak, raz si šuchneš a už si v tom, no. A ja som to nemala ľahké s tým mojim manželom. Áno, my sme si nás suchli, vieš, a na druhý deň ráno, podotýkam, ráno nastúpil na autobus do Tršedíkova a viac sa neukázal. Tršedíkova. Ospravedlňujem sa, lebo už... Čo je to šafárikova? Čo keby bola Pipina? Tehotná se mňou. Tak to radšej ani teoreticky nie. Pardon. Ešte raz. U myši je to o niečo skôr, tam to trvá niekoľko týždňov, ale u ľudí iba ak... Čo? Iba ak... Dramatická pauza. Nie. Dobre to bolo, nie? Detičky moje zlaté, víte, čo som ja čítala a videla? Čo? Môžem urobiť nástrik pokojne. Nie, sešma. Ale teba keby trebalo kakať, vieš? Však ale Martin je predklonie, k***a. Otri, štár. Detičky moje zlaté. Áno, teda vlastne 4 nohy to boli, ale len... Jedna hlava. No, 4 nohy a jedna hlava je veľké vzácnosť. To mala aj moje sesternica z Vojky. No, teraz choď. Z Jojky? Čo som povedal z Jojky? Z Vojky, z Vojky.